Máme tu ďalšie video a v ďalšom videu si urobím unboxing na podobnú vec, ktorú som už rozbaloval, ale urobím to. Tak, konkrétne tu mám pripravenú tlačiareň Epson, je to Epson Tank. Teda vlastne je to totožná tlačiareň, ktorá tu už bola, len s tým rozdielom, že vlastne, ako to bolo? No to je dobrá otázka, myslím sa, že tu bola 5, že? No áno, tam je vlastne tá 5, že to bola 3, 2, 5, 6 a to je 3, 2, 6, 6. Rozdiel je v tom teoreticky v dizajne. V dizajne to je myslené takto. To znamená, že predošla tlačiareň, nemalo LCDčko, nemalo takéto výsuvné, teda takto dovonka LCDčko, ktoré sa dá tak ohnúť, ale celý kontrol panel bol tuto hore bez displeja. To je celý rozdiel. Tam je 11 strán za minútu, tu je 33 strán za minútu. Ale keď tlačíš fotky, samozrejme to je jedno, že to je fotka, takže tam tie strany sa nerátajú, lebo stále pomaly tlačíš. Tiež je to Wi-Fi, hovorím, tu je len maximálne to LCDčko a rýchlejšie strany. Teoreticky iný rozdiel som tam fakt nevidel. Preto aj cena je taká, že fakt platíš len za toto LCDčko. Výhoda možno LCDčka je to, že cez mobil si to lepšie vieš vytlačiť. I keď to, ak má vlastne aplikáciu, čo má, takže hentá tiež nejako není problematická. Len tu máš viac informácií, ktoré aj tak nepoužijem, keďže toto bude tak, ako to bude, ale túto som mal skoršie objednanú, lenže potom už som nechcel čakať, tak prišla hentá. Potom o týždeň na to prišla táto. Ako tak na potvoru. Ale hovorím, bol som spokojný s hentou, ako kvalitou, tak hovorím, zoberiem aj túto. Potrebujem dve predsa. Lebo jedna bude na jednom mieste, druhá bude na druhom mieste. A tak to musím prenášať, furt chodiť tam. Rozumieš? Takže to je celé. Takže tu je vlastne... Je tu vlastne tlačiareň, copy scan, to znamená kopírovanie, skenovanie Wi-Fi a... To je asi tak celé. Tu je mobil, printing, LCDčko a... Neviem, nejaký repujúci papier to píše, že vraj, nejaký reper. Reper papier. Papier. Paperboy. Paperboy tam je, paperboy. Dobre. No, zmestilo sa to akurát. Teoreticky je to vlastne to isté balenie, všetko len LCDčko, tak som zvedavý. Počkaj, napijem sa. No. Tak som zvedavý. Hát. A ja mám takýto printer, pozri. Vieš, sú tam dve takéto kolorizačné. Zatiaľ to je žltá farba biela. Ešte tam nemám čiernu. Rúžovú, alebo to je červenú teda. A modrú, takže ešte sme v pohode. Dobre, poďme to otvoriť. Otvoriť. Teraz som si uvedomil, čo som povedal. Poďme to... Teraz... Ja som si myslel, že to je svetlo, ne? A to je na krabici. Poďme to otvoriť. Rozumieš? Keď sa na to tak trošku sústredíš, že povieš, poďme to otvoriť. Idem to teraz otvoriť. A veľmi veľký dôraz treba dávať na to slovo riť. Poďme to otvoriť. Otvoriť. Jej, aké manuál papíry. Dobre, čo tu máme? Takže... Inštrukcióne... Inštrukcióne. Dva... je to po slovensky, čo tu je napísané, ukáž? No. Dôležité, pri práci s týmto produktom si prečítajte používateľskú dokumentáciu a dodržujte jej pokyny. Oho, takže potom toto budem čítať. Koberec neštatuje. Otvoriť ra. Dva tieto polystyrény, sačok, taký iný čumagoláš, basot. To je Epson Fitness, bazmek. To zacvičíš, zakopíruješ, pritlačíš. To je nejaký nový tento, nejaký zumba. Epson Fitness. Tlač, cvič a makaj, jak sa hovorí. To je posilovanie, basot. Basot, no. Teoreticky, to je to balenie, mám taký déjà vu.
Mám deja vu, vu. Mimochodom opačne to máš, že? Aha. Jaké zvukové efekta. Aspoň, že tu teraz môžem takto masírovať teda tieto veci. A zvestí sa to akurát. Takže čo tu máme? Jaké dobré káble? Máme jeden kábel. Jaké dobré tube? Máme jedny tube. Už máme pripravené, čo idem printovať. Ešte ma zostalo mi z toho Canonu papieru. Ten si idem kúpiť 50 listov. Čo ja viem, tak 360 korún. A je to peniaz, ale keď chceš robiť napríklad obaly alebo nejaké A4-ky. To je pekný matný, není to lesklý matný. Ja chcem matný, lebo keď to dáš do toho, to chcem vidieť, že dám matný papier do toho púzdra, ktorý je lesklé. Teoreticky. To by malo vypadať pekné, ne? Otestujem. Inštruktáž, dokumentáž, toto som aj nepoužila. Áno, nepoužil tento start guide. Vidíš, čo je napísané, že L3260? Tam sú malé rozdiely. Ja som rozmýšľal, že by som zobral drahšiu od tohto. Má to zmysel zaplatiť za toto 15 000 korun viac. A čo, stačí toto. Dobre, teraz kázali takto to chytiť, ne? Ako saťahor. Saťahor. A je to tam. Krabica jede do tupia, naspäť. A táto printera pôjde sem. Úžasné technológie, že fukám. Tak fukaj, ukáž. Baso, četra som si upratal všetko, poutíral, neviem čo je toto, buď to počasie, baso, alebo čo, ale tak ma nejako dráždí ten akože nosa, tak, vieš, ako. Čo to je hrúza. Takže, vlastne ten istý, vidím, že aj tento povrch je rovnaký. Tu teoreticky rozdiel nenájdeš. Tu je maximálne rozdiel tento, výklopný displej. Jo, to, čo som vtedy neukázal, teda ja som to ukazoval, len som to nejako nevedel nájsť, ale ukážem to teraz. Oni to tak dobre skryli, že som si myslel, že tam ten konektor není, vieš, ten USBčkový, ale musí to tam byť, lebo však tlačia, neviem, pozri, kde to skryli. Aha, tu je. Vidíš? Tu USB a tu napájacie, to je celé. Jo, tu je nejaká fólia už. Dobre. Takže ja by som to mal asi odpájať, ne? Dobre, tak potom zoberiem toto a urobím to takto. Ne, to je príliš dobré. Tak potom zoberiem toto, áno, to tam môžem dať, tak. A toto sem budem pájkovať, dobre? Takto, tak. Tak. Tak, a za 2 roky to vrátim, že ale som to aj použil. No, čo nevidíte tie modré? Páce pásky. Tak. Ja som si urobil miesto, kde toto chcem dať. Len musím vyriešiť to, že ako to zakriem, lebo škoda, že to nemá proste, že to není tak zakryté, ako že tie krytiny. Krytiny. Hop. Jo. No, zjaké takéto. Takéto. Heky fleky. Dobre. Toto musím dať dole. A nechcel by som. Ale musím. A musím. Dobre, tak dajme. Dajme to dole. Tak. Ináč to je to. To je zbytočné takto robiť aj tak. Dobre. Poďme sa tak pozrieť na tento rozdiel teda. Či pozrieme. Takže toto je celý náš rozdiel. Je tu takéto výklopné, hop. To isté, de facto, ten istý printer, to isté vlastne. Takisto sa to nejako rieši, zo spodu to je katastrofa, černota. A tu je vlastne tento výklopný, takýto, takto do výšky to viem dať, to je dobré. To je dobré takto do výšky. Vidíš? Až vyrovnať to viem. To je dobré, to sa mi páči. Či voľa, kedy využijem toto displej, to neviem teda, pravdu povedec. No teraz jedno, už to mám. Tu sa to zapína. Co ako aspoň, že to kliká, takže vieš. No tak maličké to je. Hovorím, veľa ceny, veľa rozdielu tam není. Jedno, čo by som zobral, to je toto podsvietenie. Prečo toto není podsvietenie znútra, aby som videl
farby, vieš, ako tak farebne, ako je to vlastne na obrázkoch. To je veľká škoda, že tak toto není. Počkaj. Takto. Takto. Musíme toto ešte stále rozbaliť. To je hrúza toto. Idem si potom pripraviť papier a idem printovať. Najprv to samozrejme musím nacálovať. Musím drivere nainštalovať. To zase bude srandy. No som zrejme, možno toto bude ľahšie. Hentem som sa trošku potrápil, ale potom to už išlo. No, teoreticky to isté. To je celkom dobre. Neviem síce prečo takto robili túto krytinu, ale tak... Vie si to prispôsobiť. No, je to celkom pevná konštrukcia. Cítim, že to potlačím, že sa to neohne hneď. Počkaj, tak to tu ukážem. Chápeš? Však len zapneš. OK, prekopíruješ, bla bla bla. Celkom je to taká zaujímavá vec. Tak, ale povrch sa mi páči, že to nie je taký full biely, a je to taký bielokarbónový. Niečo je nevýhoda, že to proste, tieto medzery, vieš ako, tam prach pôjde, takže musím vymyslieť niečo. Ja som rozmýšľal, že tak by som to dal, že nejakou takou, vieš čo sú také sáčky, také reklamné tašky, čo sú také aj, nie je to šušťák, ale taký igelitový, neviem, nylon alebo čo to je. Také reklamné tašky dostávaš. S takým kovovými toto dierkami, krúžkami sú tam a také ako keby povrastové. No to by som z takého materiálu ušil. No ako keď je kocka, len tak nasunieš to na to, lebo ľahko sa to dá utrieť, nezasekáva sa handra, ľahko sa to dá utrieť. A keď to nepoužívaš, tak to len tak zakrieš, aby tam nešiel prach. Takže asi tak nejako by som to povedal. Dobre. Všetko som už dal von. Ukáž. Teoreticky to isté. Ten istý princíp. Vídeš? Ten istý princíp. Všetko je rovnaké. Ja som sa roky Epsonu vyhýbal, pravdu povedať. Nevedel som akože sa rozhodnúť, či Epson. Fúr som išiel do HPčka alebo Canonu. HPčko. A Canonu. A inak som takto nemal nejako. Neriešil som. Čamčunga som nechcel. I keď prvý raz, čo som videl Čamčung, bola čierno-biela. A na tom istom princípe to fungovalo, že na takýchto veciach, len to bolo také strašne veľké a taká tuba. Ja sa zdá, že neviem, či to náhodou nebola tedy laserovka, alebo ako to bolo. Tak, vieš. Tak toto máš. Tu je označenie. Celkom dobrý taký kalkulátor. Pup, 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 pup. No tak toto je trošku divné, nie? Tuto, že to zakrie. No, tak veľký rozdiel tam není. Tu som ešte nevedla. Ja viem, čo som ja nedal dole, viem, kde je problém. Počkaj, toto ako sa robí? Ale aj tuto by to malo byť, nie? No počkaj. No. Aha. Takto. No tu by to malo byť, že by sa to malo dať... Počkaj, toto netreba dať hore. Bože, sa musím pozrieť. Toto ma zaujíma. Hore dáš LCDčko. Takže tam je nejaký patín toho šloufas. Nie. Yeah. Tak nejaký loufas tam musí byť.
Nie to loufa s patým tož. Ako sa to dá zodvihnúť celé? No tuto je to. A teraz neviem, či náhodou toto nedrží vlastne tento bok vlastne, ukáž. Myslím, že tuto je nejaký problém. Nie sa tam dostať, počkaj, čo tu treba robiť? Takže musí tam byť cuplík, je tam cuplík, že vraj. Cuplík. Cuplík, kde si cuplík? Tuto je. Počkaj, pozrieme sa na to zblízka. Kde je ten cuplík? Jedna strana ide, druhá nejde. Aha. Takže počkaj, tu je potom taký rozdiel, teoreticky, že toto sa nedá na dohora ako hento, čo som vtedy ukázal na druhý raz. Áno. Nie, dá sa. Počkaj. Takže toto dáme takto. Takto. Áno. Áno. Som vnútri, že? Akože. Som vnútri, trošku. Dáme sa. Môžem sa spýtať, čo sa stalo? Ja, že to spadlo. Počkaj, kde je svetlo? Takto je svetlo. Dobre. No, sme tam. Dobre. Není problém. Takže len toto držalo. Toto som potreboval dať von. Dobre. Rozumiem princíp. Takže toto zasuniem. Pozeraj na to. Už som to pochopil. Takže, zodvihnem, mám hore, dám dole a už to viem už otvoriť. Zatvorím, zaháklo sa to, už sa to nedá otvoriť, zatvorím, konec. To je celý printer a teraz naštartujem tieto flakony, zapnem toto, naštalujem tlačiareň prvý raz, aktualizujem freeware, čo je vnútri. Freeware. A dám si drivery. A vidíš tuto, že... Čakaj. Pok, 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 pok. Vidíš, že to je také, ako keby taký karbón. Asi myslím celkom korektná. Ako tlačiareň. Ako, keď tak vezmem, že koľko má stál zvlášť skener. Takže tu máš skener, kopírák, printer a tank. Pomer cena toho, koľko ja som dal za skener, Canon skener, čo mám rád ináč. Ale celkovo, tak toto nie je drahá vec. A k tomu, keď máš toto, tak to nie je už vôbec drahá vec, lebo môžeš tlačiť veľa, a není to také, ako musíš, keby si kupoval tie pár mili kazety. A jednoduchá, akože jednoduchý plňací systém tam. Dobre, idem si to napojiť a... Ja zrozmýšľam, nemám tu jeden taký kábel zvlášť, počkaj. Nepoužijem tento. Idem si to napojiť a hlavne naplniť. A aktualizujem freeware, ovládače a idem robiť prvé testovacie tieto printery, teda prvý testovací printiak. Mám asi, neviem asi koľko mám papiera, ak mám 4, tak urobím 4 testovacie tieto strany, akože niečo na vytlačenie, 4 tam spravím.
to nejako teda, vidíš? Kábel, to je celé. Všetko sa to hýbe, tak to je plast. Ani až, dobre, to je takto, že takto to máš, potom takto to musíš zohnúť. Môžem sa spýtať, kde sa to zohýba. Ja. Áno, a takto to zodvihneš. Lebo hen tam to vieš. A mne sa zdá, že tam sa takisto to robilo, ne? Áno, ináč je možné, že už sa teraz nepamätám, že jak som to zodvihol. Ale to sa asi dalo rovno zohnúť. Vieš, toto je také iné. Toto LCDčko, to má to trošku také metie. Dobre. Idem to ja teraz zmiesť. Idem do toho. Takže toto bola Epsonka, tankerka, ekotank. L3266. Úžasné. Dva printery v jednom. A doma mám teoreticky 4. Už by stačilo, že? Teraz už len porádne idem tlačiť.